Ahoj lidi, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska tu bude opäť ďalší tutoriál a tentokrát to bude na to, jak si zvýšiť výkon vášho CPU, čiže vášho procesora. Je to úplne jednoduché. Potrebujeme k tomu taký program, ten sa volá Park Control. Vy si môžete stiahnuť a ja vám dám do popisku odkaz. Takže v Park Controle si dáme Parking AC na Disable a Parking DC na Disable. Dáme aplikovať zmeny a OK. A tým vaša úloha skončila, takže to by bolo všetko. Ešte si môžeme ukázať, ako si môžeme zrýchliť CPU systém. Takže do štartu si napíšeme ms.fig. Pokiaľ máte starší Windows, tak jednoducho tu niekde by ste mali mať spustiť, tam kliknite, napíšete tam to isté, čo som tam dal ja teraz. Tak dáte boot, get ventured option a tu dáte 6. No, alebo teda maximálne číslo, čo tam budete mať. Tak a čau.